Dobré ránko, ľudia. Dnes bola absolútne príšerná noc kvôli Sofe. Celú noc nás budila. Chodila hore, dole, z izby do izby, z postele, dole z postele, od Mareka ku mne, pišťala, kňučala. Hrozné. Potom o 5 ráno nás zobudila a to už som potom vôbec nevedela zaspať, takže som zaspala až niekedy pred 7. A potom nás už zobudila mama, že sú raňajky, no tak ideme sa teraz naraňajkovať a potom uvidíme, čo bude. No, baby tu ďunkajú si svoj tvároštek vysnívaný. Tam v pozadí je Sofa, ktorá nás dneska celé ráno budila. Darebáčka. Či celé ráno, celú noc, aj celé ráno. No Lola, ty zase budeš vyzerať pekne. Hehe. Dobré ránko ináč. Dobré ránko. Ale poď sa tu pozrieť. No hneď. Ja, ty si jaká pekne zababraná. Špionáž. Ranná špionáž. Dobré ránko. Otvoríme trošičku okno, nech sa tu vietrá. Babi, vy už ste sa napapali, že? Ha? Aj ty si sa už napapkala, však? No, dobre. Tak si dáme raňajočky. Ideme sa práve pozrieť ešte na povalu, lebo tam ja strašne rada chodím. Ide sa tam cez takúto komórku. Tu má mama všelijaké jedlo a také veci. Tu sú tieto schodíky a také. Tu sú veľké schody a tu sa ideme teraz pozrieť. Možno tu nájdeme nejakého holuba. No ja som našla pavučinu, rovno do ksichtu sa mi zamotala. Wow, vidíte, aké to je obrovské. A to je vždycky také strašné teplo, jak v saune, že? No teraz nie, lebo teraz... Ale cítiš trošku. Pretože tu vlastne nie je, ako to mám povedať, nie je to utesnené. No a vlastne cez tú plechovú strechu sem hrozne pečie, pretože rýchlo sa to zahreje a potom celý ten priestor sa človek cíti, ako keby bol v saune. Izolácia chýba. Hej. Vlastne Karli, on staval tento dom, pretože chcel, aby to bolo také viac generačné. Akože jeho deti nejak mali iné plány. A vlastne sa stalo, že to je teraz tu také neobývané. No a vlastne tuto je veľké okno a tu sa môžeme pozrieť do záhradky. Peknej. Ideme práve teraz na Cintorín za Karlim. Boli sme ešte aj v kvetinárstve, ale nemali tam žiadne pekné kvety, takže pozrieme niekde v Bratislave asi, lebo to bolo len také lokálne a nebolo tam buhvito. Pozrieme mu v Bratislave nejaký taký, jak teraz mama pozrela, taký nejaký košiček, ale krajší, lebo tieto tu sa mi nepáčili s tými, jak sa volajú tie kvety? S muškátmi, no. Naberáme vodu. Tu v Rakúsku majú takto, že majú normálne konvičky a môžete si nabrať a pokrhliť. Pohliať. Otvoriť, Martuška, ide vám už otvoriť, no. No. Sofi. No čau. Čo našla? Čo? Sofia. Ty si sa mi hrábala v kabelke. Nie, našťastie to nevedela otvoriť. Pamlsky sa jej zažiadalo. To som vám ešte chcela ukázať Karlíka. To je náš Karli. Toto je, keď bol mladík. A tu sú s mamou, keď mali spoločnú svadbu. A tu je taký Macík. A to je Macík, ktorého som mu dala, keď som mala 14-15 rokov. Taký so srdiečkom. A tu hore je taká ešte myšička. Tu som mu tiež dala. A tam písalo niečo, že gute Beserung alebo niečo také a ja som mu tam napísala, že alles beste, Karli. Ešte som vám chcela ukázať mamine obrazy. Môžem? Oh. Tuto je slečna, taká náhotinka. Tuto je taký stromek. To sme boli vo Viedni, v jednej čokoládovni. A tam z čokolády boli urobené takéto obrazy, normálne z čokolády to bolo. A mne sa ten obraz veľmi páčil, tak som to ja namalovala. Čiže to má príbeh, hej? Má príbeh. A táto pani má aký príbeh? Táto pani, to som sa nudila, bolo to také prázdne, predtým tu bol jeden obraz. Nie, predtým tu bola fotka domu z výšky, nie? A áno, to som musela odovzdať. A mi to tu chýbalo, proste bolo to také prázdne, tak som tam zatiaľ dala. A ešte aké tu sú? Tu je zase karlík na lodi, že? V Grécku, či? To nie je ešte dokončený. To je les, či? To ešte nie je dokončené. On vyzerá ako jesenný, ale on má byť taký, že má byť posiatý aj snehom, ešte nie je dokončený. Uľala. Ale tým, že som musela niektoré obrazy dať preč, tak mi to tunak chýbalo, bolo to prázdne, tak som ho zatiaľ zavesila, kým ho dokončím. Keď bude dokončený, potom ho uvidíte. A tam vzadu je nejaký, čo sú to? To sú kvety tiež, nie? To je také polné kvety. A tu sú ešte tieto maky divé. Ty sa mi veľmi, to je jeden z najkrajších obrazov od teba, čo sa mi najviac páčia. No tak ja... Neviem, koľkých rokov. A toto? Aha, to sú sušené kvety pomalované však. Andrejka vraví, že je to také pikasovské nepáčia. Pikasovské. A toto som niečo skúšala k počítačovú grafiku. Decka tu blbnú. Marek sa snaží Sofii trošku vybehať, aby bola ticho v aute. Idem na šišku, tam je. Tak dúfam, že sa mu to podarí a bude kľud. Ale už dýchčí, takže je to dobré znamenie. Hop. Už odchádzame, Sofka. No, zase prídeme, dobre? Ježiš, to bude pľaču. Papa záhradka. Teraz ideme ešte kúpiť psov. Ja idem ešte pre mesko. Babi, čaute. Ahoj. Ďakujem. Ďakujeme. Sme sa zastavili v našom tradičnom barfovom obchode, boli sme kúpiť babám jedlo, pretože už nemali, ale keďže nemala tam úplne dostatok tovaru, tak sme si povedali, že sa zastavíme ešte tu v Rovinke, pretože sme sa dozvedeli, že tu je tiež barfový obchod a ideme sa pozrieť, či tam nebudú mať niečo navyše. A ideme aj tuto s kolegom, s Loluškou a so Sofuškou. No? Fuj, ale dneska je zrazu strašné teplo, do obeda to tak vôbec nevyzeralo. A úplne sa začínam potiť na tvári, teraz to možno tak nevidno, ale vnútorne cítim, že už začína leto a že to nebude dobre. Ale zase na druhej strane už sa nebudeme musieť možno trepať. Lola, poď sem. Už sa nebudeme musieť možno trepať v plných vlakoch, kde sa nedá dýchať, takže to bude možno o to lepšie. Duby je v tom obchode nejako dlho, neviem, či to mesko tam rovno vyrábajú. Lucky do Rovinka, bude to premiéra pre naše baby, lebo odtiaľto sme ešte nebrali barfové meso, tak sme všetci zvedaví, že čo to bude za kvalitku. Však? Tá si tam láhla do tieňa na kachličky. Lola! Nákladné auto úsek je stále neprejazdný. Áno, už sme to dlho nepočuli, Sofi. Áno. To bola zase cesta, ľudze. Ale už sme konečne doma. Ja som myslel, že len baby sú v sprche. Čakal. Tak nič, tak to vám neukáž. Lebo ja som vošiel a zrazu ňufo vo vani skoro kompletne bez oblečená. Nie som, ja som v gačkách a v podprse. No však áno, ale som to nečakal. Však ale nemôžem ich kúpať oblečená, ale chcela by som bola mokrá. No takže kompletne tri baby sa idú očistiť a potom pôjde aj chlapec. No a ja idem... tak pozrite. No, myslím si, že cenzúra dostatočná, nie? Si zaspal? Hej. Joj, všetci traja spinkať, baby sú okúpané. A všetci traja spinkajú. Trochu ma odpálilo. A ja striham. Ešte ma čaká narezať toto všetko mäso a potom už budem mať dneska našťastie pokoj. Však Sofie. To ide práve Marek, lebo som ho dostala. Sofie! Vyslala som ho po novinový papier z dola, pretože nemám tu doma žiadne noviny, na čom by som to pokrájala. A som vonku s babami teraz večer a už nastala zase tá klasika, že chodiť s nimi na trávu po sídlisku. Na tej záhrade to je úplne geniálne. Dúfam, že už čoskoro aj my budeme mať takú záhradku, kde len vyšmaríme baby von, nech sa vycikajú, vykikajú a nemusíme na nich dávať pozor, že kam zdrhnú, koho napadnú, čo zožerú. Je to super mať takú záhradku, fakt. No, my sme ešte boli teraz rýchlo v Kauflande, ale zabudli sme doma kamerku. Ale svojím spôsobom aj tak by sme vám asi nič nenatočili, lebo len sme nahádzali do košíka nejakú zeleninu, chlebíku, nejakú tú šunčičku a ideme si teraz... niečo mi tu preletelo. Ideme si dať teraz chlebíky a pozrieme si priateľov, lebo už máme dvojdňový deficit a mne osobne to začína veľmi chýbať. Práve sme si uvedomili, že sme zabudli u Martušky v domčeku aj gel na čistenie a ešte aj zubné kefky. Takže našťastie som teraz hľadala a našťastie ešte máme dve kuraproxky a budem asi musieť objednať nejaké nové, pretože už nemáme žiadne náhradné, ale našťastie sme ešte tieto dve mali doma, čiže si môžeme umyť zuby, čo je super. A teraz otázka, ktorú si mám zobrať. Či rúžovú so zelenými kefičkami, alebo zelenú s bielými. Ale myslím, že Neofit bude chcieť asi tú zelenú s bielými, takže ja asi zase skončím s touto. Hoci túto farebnú kombináciu mám už asi 85. krát, ale by to chcelo nejakú zmenu. Môže byť táto zelená? No jasné. Hello. Ahoj. Pretože niekto to tam zabudol. Niekto akože my dvaja? Niekto akože ty. Ja som to mal na starosti? Nie, nemal, ale ty si nič iné nezbalil, takže aspoň to jedno si zbaliť mohol. Mohol som, pravda, no. Ešte sme vám dlžní príhodu zo Sofie, pretože ako sme boli v tom Kauflande a vrátili sme sa, tak odvtedy je Sofia taká letargická a strašne taká, že... a dajte mi pokoj, nechajte ma. A až teraz som objavil, že prečo tak tomu je. Diery po zuboch na obale a z polky pamoskov nechala asi toľkoto. Zobrala to z tašky, lebo toto sme niesli k Martuške a úplne sme na to zabudli, takže to zase raz ukradla, ale to je naša chyba. A polku z toho spapala a teraz ju určite boli brúško a to bude zase krásna noc plná kňučania a možno aj hovienok pod postielkou. Takže sa na to veľmi teším a asi sa aj o 3 hodinky možno prihlasíme, ako budeme so Sofkou behať po travičke, aby sa vykekala. Čo robíš? Tak sa na dnes už s vami lúčime. Vidíme sa zajtra, majte pekný zvyšok dňa, ahojte. Čo sa stalo? Ja ti to nemôžem fakt povedať. Ale čo sa stalo? Teraz čo mám? No maj srať mi treba zrazu. Ježiši Kriste. Ruky, nechty. Ja neviem, čo sa deje. Ešte sa lepšie pozri na tie ruky. Prsteň. Stratila si ho. Zjedla ho? Zjedla ho Sofie? Stratila si ho. vypadol ti. Neviem. Vyhodili sme ho. Akože vyhodili? Spadol ti, keď si robila mäso? Nespadol. Ty si mi ho dal dole a položil si ho na papier a potom som ten papier zošulala a vyhodili sme ho. Čo som ti dal dole? Však ja ti hovorím, že nemôže mať prste na prste, tak sme ho dali dole. A ty si ho položil na papier tam vedľa, kde som robila mäso. Ja som položil prste? Áno. Ja si to vôbec nepamätám. No, tak lebo si bol v strese, lebo sme dávali mäso rýchlo. Potom som to zošulala a som si to neuvedomila a som to vyhodila. Bolo v tom smetiaku veľa smetia? Aha. Čiže to bolo niekde na vrchu? Na vrchu. A v ktorom smetiaku? Tak ja sa idem dole pozrieť. No pekne, tak to som naozaj nečakal. Tu je na vrchu. Je tam? Ježiš. Tak hneď to poďme pozrieť. Počkaj, ja to otvorím. Ne, však ty, ja... Sofí, nespolupracuješ. Poď sem. Vieš čo, najlepšie bude, keď to celé vysypeš. Ja to vysypem, no. Ale tak pozor, nech to nepadne do trávy. Už to začína smrdiť. Je tam, počkaj. Je tam. Super. Ukážem ešte raz. Tam je, dobre, dobre. Och, bože môj, mám ho, našťastie ho mám naspäť. Môj snubný prsteň. Zlákol som sa. Ďakujem za spoluprácu. Za málo. Teraz už naozaj dobrú noc.